Vážení diváci, ozývame sa vám z Enviro konferencie z obce Papradno. Dobrý večer prajem, ako sa vám páči na konferencii? Dobrý večer, páči sa mi to úplne úžasne. Je to tá najlepšia konferencia, akú môžete na Slovensku nájsť. Áno, ako vidno, máme tu jednoho veselého účastníka konferencie. Túto bábku mám na ruke preto, pretože je súčasťou kreatívneho workshopu. Pre deti čím viac podnetov, tým lepšie. A využívať materiály, ktoré majú okolo seba na vzdelávanie a využívať ich tak, aby sme vytvárali nejaké vlastné veci, recyklovali ešte k tomu, je podľa mňa veľmi dobrý nápad. Nie je to klasická konferencia, sice boli tu na veci prezentované aj teoretické, ale v prvom rade to bolo zamerané na praktické činnosti, boli tu na workshopy a myslím si, že to v súčasnosti učitelia potrebujú, ten nápad, námet, ako to majú realizovať, aby to bolo efektívnejšie, pretože tých rôznych metód v súčasnosti je veľmi veľa. Účasť na Enviro konferencii prináša skvelú príležitosť posunúť sa ďalej. Je tu možnosť stretnúť sa s ďalšími ľuďmi a vymeniť si názory, riešiť spoločne problémy a takto sa posúvať, či už ako účastník, alebo ako prednášajúci. Najzaujímavejší bod programu boli prezentácia o plastoch, v čom všetko sú, ako nám škodia. Ďalšia dobrá bola o klimatických zmenách, globálne oteplovanie, topenie ľadovcov a potom ešte výborná bola dravci na Slovensku. Ľudia boli nadšení a tešili sa z toho, že sa naučili niečo nové občas. A som videl v ich očiach aj takú detskú radosť, čo je v podstate dobré, lebo všetci sme do určitej miery deťmi a mali by sme byť deťmi na to, aby sme sa mohli hrou učiť a deťom ďalej posúvať vedomosti takoto hrou hornou. Vzhľadom na to, že práve prebieha vonku riadna chumelica, tak sa stáva, že mnohí účastníci majú naozaj meškanie spolu aj s tými lektormi. Takže budeme mať naozaj dostatočne široký priestor na odovzdávanie si vlastných informácií a vlastných skúseností. Mňa osobne zaujalo hlavne aj aktivity pre materské školy a prvý stupeň základných škôl o outdoorovom vzdelávaní, lebo bolo to predstavené naozaj skutočne obrovským nadšencom. Samozrejme, lokalita perfektne zorganizované, načasované, máme veľa snehu, takže podarilo sa nám spojiť aj to outdoorové, aj s tým indoorovým. Najviac ma zaujali aktivity pre materské školy, outdoorové vzdelávanie a potom aj plasty. Dozvedela som sa veľa nových informácií a som rada, že som spoznala veľa dobrých ľudí a príjemných. Určite mám pláne sa zúčastňovať aj do budúcna.